Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim a venujeme sa jazyku Python. V úžasnom prostredí hry Code Combat čaká nás level pod pole ústupu. Tento level je v podstate rovnaký ako bol level, kde sme hľadali najväčší spoločný deliteľ. Opäť tu budeme mať dva algoritmy, jeden využívajúci brutálnu silu a druhý rozum. Neuveríš, ale aj diamanty môžu byť negatívne. Ciele, dostan sa z údolia. Zvláštne miesto so zvláštnymi diamantmi. Niektoré majú negatívnu hodnotu. Aby si sa zachránil pred ogrami, musíš nájsť postupnosť diamantov s maximálne možným súčtom ich hodnot. Úlohu môžeš vyriešiť dvomi spôsobmi. Naivne pomaly a múdro rýchlo. Obe metódy nájdeš pripravené v kóde. Stačí použiť tú rýchlejšiu. Máme tu vlastne problém, známy v angličtine pod názvom problém najväčšieho podpola. Napríklad keď máme pole s takýmito prvkami, tak podpole s najväčším súčtom jeho prvkov bude pole. To nám dá súčet 4 minus 1, 3 plus 2 je 5, to nám dá súčet 6. Podpole s najväčším súčtom v danom poli. Ako to budeme robiť? Najskôr použijeme ten brutálny algoritmus a budeme postupovať takto. Každé to podpole musí niekde začínať. Tak budeme postupne skúmať všetky možné začiatky. Tak začneme týmto prvkom a budeme postupne k nemu pripočítavať jednotlivé prvky až po koniec a budeme sledovať, pri akej hodnote nám vyjde maximum. To maximum si uložíme, prejdeme na ďalší prvok pola a zase budeme ščítovať so všetkými ostatnými. Budeme hľadať to maximum, ak sa to náhodou zmení, tak si to uložíme. Napríklad si to môžeme ukázať pre tú minus trojku. Takže minus 3, minus 3 plus 4 je 1. Zistíme, či máme už číslo väčšie ako 1. Ak máme, tak pokračujeme ďalej. To je 0, 2, 3, minus 2, 2. Budeme postupne prechádzať ďalším, až keď sa dostaneme na štvorku. Zistíme, že keď to ščítame s minus jednotkou, dostaneme trojku, s dvojkou 5 a s jednotkou 6. Tak získame najväčší možný súčet. My to samozrejme ešte v tomto okamihu nevieme, že je to najväčší možný súčet, tak pokračujeme ďalej. Pripočítavame minus 5, pripočítavame aj 4. Takže pri tomto riešení postupne prechádzame všetkými prvkami pola, a potom pre každý prvok s zvyšnými prvkami pola. Tak zistíme si, koľko cyklov použijeme na ten výpočet. Máme tu 2, 4, 6, 8, 9 prvkov. Takže pre prvý prvok použijeme 9 cyklov, pretože budeme zisťovať súčet s týmto číslom, súčet s týmto, súčet s týmto, súčet s týmto až po koniec. Keď si vyberieme druhý prvok toho pola, tak tam už máme len 8 súčtov. Pre tretí prvok už len 7. Takže myslím, že ten vzor by mal byť už jasný. Pokračujeme ďalej. Stále číslo 1 menšie. Plus 3. Plus 2. Plus 1. No a aký bude súčet? Pre takéto čísla na to prišiel už There was an instructor at the school by the name of Büttner. Although he enjoyed intimidating his students, Büttner often found that teaching involved too much work. He therefore devised ways to keep his students busy for hours on end while he sat back to relax. On one occasion, as the story goes, he gave his class the task of adding together all the numbers from 1 through 100. This, he had hoped, would earn him a relaxing afternoon of watching students tap away at their slates.
He had barely finished his instructions when his student, the young Carl Friedrich Gauss, stood up from his desk, walked up to the front of the room, and turned in his slate on Buettner's large desk with an offhanded, "There you go." Young Carl sat quietly for the rest of the afternoon as his fellow students finished their addition, and Buettner planned how he would beat his arrogant student for avoiding his classwork. One by one, the other students finished and placed their slates on top of Carl's. When all of the slates were turned in, Buettner immediately ripped Carl's slate out from the bottom and looked at it. To his astonishment, he found that Carl had the correct answer, and the only number on his slate was the answer. He had written no calculations whatsoever. How did he do it? Stačí si zobrať prvé a posledné číslo a zistíme, že nám tu stále vychádza rovnaký súčet. 9 plus 1 je 10, 8 plus 2 je 10, 7 plus 3 je 10. Takže treba len určiť, že koľko tam tých desiatok bude, koľko bude takýchto dvojic, tak to bude ešte 6 so štvorkou a 5 zostane sama. Takže tých dvojic bude 4 a ešte plus 5. To nám dá 45. Môžeme si to aj overiť. 9 plus 8 je 17, plus 7 je 24, plus 6 je 30, plus 5 35, plus 4 39, plus 3 42, plus 2 44, plus 1 45. No a všeobecný vzorec, keď máme n čísel, n prvkov pola, a to stále znižuje až po jednotku, tak sa to vypočíta tak, že sa sčíta prvý s posledným. V našom prípade to bude vždy jednotka. A vynásobí sa to počtom prvkov pola deleno 2. Keby sme to použili na ten náš príklad, tak by sme mali n v našom prípade je 9. 9 krát 1 plus 9 deleno 2. 1 plus 9 je 10, krát 9 je 90 deleno 2, 45. No a hovoríme, že náročnosť tohto výpočtu je v podstate kvadratická, pretože keby sme to roznásobili, tak by sme tam dostali n na druhú lomeno 2 a plus n lomeno 2. To si neskôr ukážeme aj na grafoch. Neskôr si ukážeme, ako funguje konkrétne ten naivný algoritmus. Vidíme, že po 104 cykloch sa ten program zastaví. S textom už ma to počítanie nebaví. Keby sme to vyhodili, túto podmienku, si ju vystihnem command X a po skončení toho cyklu by som vrátil tie dva indexy. Index I znamená začiatok, kde sa začína tá maximálna suma, a je prvok pola, pri ktorom skončíme. Tak keď to spustíme, tak vidíme, že ten výpočet trvá tak dlho, že v zadanom čase nedosiahneme výsledok a skončí to s nami biedne. A pritom vidíme, že počet prvkov toho pola, čiže počet diamantovaní, nie je nejako obzvlášť veľký. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Máme tam 19 diamantov. Zvolím si nejaké kratšie pole.
dáme napríklad prvky toho pola minus 2, 4, minus 1 a 3. Tak tu si nastavíme premenné, počet cyklov 0. Do týchto dvoch premenných si budeme ukladať štartovný index pre ten maximálny súčet, koncový index prvku pola, kde sa bude to podpole končiť, a tu si budeme ukladať hodnotu toho maximálneho súčtu. Tak začíname od prvého prvku, čiže od tohto prvku. Na začiatku je samozrejme suma 0, súčet 0, no a potom v ďalšom cykle prechádzame až do konca a zvyšujeme počet cyklov. Do premennej suma si ukladáme to, čo tam bolo, plus tú novú hodnotu. A vždy to pre každý nový prvok vynulujeme. Začíname týmto prvkom. Bude nás zaujímať tá suma. Tak suma je na začiatku minus 2. Porovnávame tú sumu s maximálnou. Sme si ju nastavili na 0, pretože vieme, že tam bude minimálne jedno kladné celé číslo. Tak suma nie je väčšia ako tá maximálna. Toto všetko sa preskakuje a ideme na ďalší prvok. Pripočítame štvorku. Minus 2 plus 4 je 2. Čo máme nové maximum. A uložíme si štartovný index. Štartovný index bude, kde sme začali. Začali sme na 0. A koncový index momentálne sme na jednotke. A tá maximálna suma je momentálne 2. Ideme ďalej. Minus jednotka. 2 minus 1 je 1. 1 nie je väčšia ako 2. To všetko preskakujeme a ideme ďalej. Už ideme až na 3. 1 plus 3 sú 4. Je väčšie ako to maximum, ako 2, tak štartový index sa nemení, ale mení sa koncový index. 3 má index 3 a mení sa aj celkové maximum. Momentálne sme zistili, že maximum je 4. Skupina, ktorá dáva maximálny výsledok, je vlastne momentálne celé to pole. Minus 2 plus 4 je 2, minus 1 je 1, plus 3 je 4. Prechádzame na ďalší prvok. Čiže ideme na ten vonkajší cyklus teraz. Tu i zmeníme na štvorku. Začíname od štvorky. Vynulujeme sumu. Ideme. Štvorka nie je väčšia ako maximum, nič sa nedeje. V štvorke pripočítame minus jednotku, tak dostávame trojku, tie sa nič nedeje. V trojke pripočítame trojku, dostávame šesku. Šeska je väčšia ako dotrajšie maximum, čiže číslo 4. Takže ideme všetko meniť. Štartovný index začali sme s ičkom od jednotky. Skončili sme až na konci, takže jo sa nemení, zostáva 3. A ten súčet maximálny je 6. Takže zatiaľ sme dostali, že maximum je táto trojica. 4 minus 1 na 3 plus 3 je 6. No a tak by sme pokračovali ďalej, až by sme zistili po dosť dlhom čase výsledok. Vrátim tam späť tú podmienku. A vymažem tento návrat. A teraz prejdeme na ten inteligentný algoritmus. Dynamické riešenie, ktoré
rieši tento problém v lineárnom čase. To znamená, koľko prvkov má pole, toľko cyklov to riešenie bude trvať. To vidíme aj z toho, že tu máme iba jeden cyklus for, ktorý prechádza tým polom. Tak zvolíme si nejaký príklad. Napríklad si dáme čísla minus 3, minus 2, 5, minus 1 a 2. Máme tu podobne ako v riešení hrubou silou počet cyklov, index štartovný toho podpola, koncový index toho podpola, hodnotu maximálnu, dočasnú. Tuto by sme mohli nahradiť aj nulou. Bude to logickejšie. A index pola, na ktorom práve sme, a maximálnu hodnotu súčtu. No ako funguje tento algoritmus? Budeme si do tej premennej ukladať dočasný maximálny súčet. A ak ten dočasný maximálny súčet bude menší ako 0, tak toto nás nezaujíma. Ten prvok môžeme vyhodiť z toho pola. Pretože keď sme na začiatku a máme tam minusku, tak takýto prvok nám celkový súčet iba znižuje. Nemôže nejako prispieť k zvýšeniu tej celkovej sumy. Takže minus 3 z toho pola vyhadzujeme. Takže nastavíme po prvom prechode max n na 0 a ten index, kde bude to možné maximálne podpole, pole s maximálnym súčtom štartovať, ten index nastavíme na ďalší prvok toho pola, čiže v našom prípade na jednotku. Nula samozrejme nie je väčšia ako 0, takže toto preskakujeme, ideme ďalej. Máme tu minus 2. Minus 2 tiež vyhodíme, pretože nechceme začínať záporným číslom, nemá to zmysel. Tu sa zmení ten index na 2, pretože ideme už tu. 0, 1, 2, to sú tie indexy 0, 1, 2, 3, 4, tak ideme na ďalší. Natrafíme tu na 5. Nie je tá hodnota menšia ako 0, tak toto sa preskakuje a ideme sem. Je to väčšie ako MaxBex, takže ten štartovný index bude ten index, čo sme si zakonzervali tu. Takže začíname s indexom 2, to je index tej 5-ky. Koncový index bude momentálne to i, na ktorom sme, čiže tiež 2. A maximum sa nastaví na 5-ku. No a teraz ide o to, v ďalšom priebehu, či sa nám oplatí pokračovať ďalej, keď sú tam nejaké minusky v ďalšom priebehu. Pokračujeme ďalej, dostávame sa na minus 1. Pripočítame to k celkovému súčtu. Máme tam 5, dostávame 4. Nie je to menšie ako 0. Tuto čas preskakujeme a nie je to väčšia ako maximum, čo je 5, takže toto preskakujeme. Ideme ďalej, 2. 4 plus 2 je 6. 6 samozrejme nie je záporné číslo, preskakujeme, ale 6 je viacej ako naše doterajšie maximum. Štartový index sa nemení, lebo ten sa dokáže zmeniť iba v tejto časti, keď natrafíme na záporný súčet. Vtedy nemá zmysel ďalej pokračovať a vtedy volíme nový štartovný index. Koncový index sa zmení na 4, pretože 2 má index 4 a celkový súčet sa zmení na 6. 5 minus 1 sú 4, plus 2 je 6. No a nakoniec vrátime ten štartovný index a koncový index. No a ešte skôr ako to urobíme, si pozrieme pomoc a časť, kde sa píše o čase riešenia. Pri najinom riešení prechádzaš polom pri každom
počiatočnom prvku. Čas riešenia je úmerný n na druhu, kde n je dĺžka pola. Pri malých poliach to nepredstavuje problém, ale pri veľkom n sa čas nájdenia výsledku rýchlo zvyšuje. Tie výsledky dostávame tým spôsobom, že sčítame napríklad pri stovke prvý prvok s posledným, 100 plus 1 je 101, počet prvkov na polovicu je 50, 101 krát 50 je 5050 cyklov. Múdre algoritmy však dokážu vyriešiť tieto úlohy v lineárnom čase. Môžeme si ukázať aj graf. Tu máme tú kvadratickú funkciu. Môžeme si pridať graf pre to naivné riešenie, kde sme zistili, že počet tých cyklov dostaneme tak, keď x vydelíme a potom to vynásobíme prvým prvkom plus posledným. Nakreslíme si graf. Vidíme, že to tiež ide kvadraticky nahor, akorát je ten graf trochu posunutý. Zaujíma nás iba táto časť, tak tu by mal byť tento kvadrant, pretože počet prvkov pola je vždy kladný. No a ešte si ukážeme aj náročnosť toho múdreho algoritmu a vidíme, že je o mnoho lepší pri 9 prvkoch pola. Riešenie trvá 9 cyklov. Tu pri 4 prvkoch pola trvá riešenie 10 cyklov a keby to bolo tá originálna kvadratická závislosť, tak by to bolo pri 4 prvkoch 16. Takže čo nám stačí urobiť? Zmeniť funkciu, ktorú použijeme. Takže dáme sem meno tej funkcie, zavoláme ju a potom máme vyzbierať diamanty od x1 do x2. V x1 máme uloženú súradnicu toho prvku pola, kde začína ten maximálny súčet a v x2 máme uloženú súradnicu prvku pola, kde končí ten maximálny súčet. A y bude, je to riadok 41. No a keď to vyzbierame, potom odídeme do bezpečia. A bezpečie je tu napríklad 44, 64. 44, 64. Pod pole pola je stále pole.